G.K. Chesterton, Otec Brown, Modrý kríž. Medzi striebornou stuhou rána a zeleno-trblietavou stuhou mora sa dotkla loď prístavu v Harwichi a v tej chvíli vypustila krdeľ ľudí ako roj múch. Medzi nimi aj muža, ktorého musíme sledovať. Nebol nejako nápadný a ani ním byť nechcel. Na prvý pohľad na ňom nebolo nič zvláštne. Možno len to, že jeho sviatočné ľahké oblečenie kontrastovalo s vážnosťou v tvári. Mal na sebe bledosivý kabát, bielu vestu a slamák so strieborno-modrou stuhou. Jeho tvár, úzka a tmavá, sa končila krátkou čiernou briadkou, ktorá pôsobila takmer španielsky a pripomínala alžbetínsky golier. Fajčil cigaretu s vážnosťou, akú má iba zaháľač. Nikto by nepovedal, že pod tým sivým kabátom sa skrýva nabitý revolver, že pod bielou vestou leží policajný preukaz a že pod slamou klobúka sa ukrýva jedna z najmocnejších myslí Európy. Bol to totiž samotný Valentín, náčelník parížskej polície, najslávnejší vyšetrovateľ sveta. A teraz prichádzal z Bruselu do Londýna, aby vykonal najväčšie zatknutie storočia. Flambeau bol v Anglicku. Polícia 3 krajín toho zločinca konečne vystopovala. Z Gentu do Bruselu a z Bruselu až k brehom Holandska. Predpokladalo sa, že využije neznalosť a zmätok eucharistického kongresu, ktorý sa práve konal v Londýne. Možno sa bude skrývať ako obyčajný úradník alebo sekretár s kongresom spojený. Ale Valentín si samozrejme nemohol byť istý. Nikto si nemohol byť istý, pokiaľ išlo o Flambeaua. Už je to mnoho rokov, odkedy tento obor zločinu zrazu prestal udržiavať svet v nepokoji. A keď prestal, hovorili o ňom tak, ako kedysi po smrti Rolanda, že na zemi zavládlo veľké ticho. Ale v časoch svojej najväčšej slávy, a teda aj v časoch jeho najhorších činov, bol Flambeau postavou tak monumentálnou a medzinárodnou, ako samotný cisár. Takmer každé ráno priniesli denné noviny správu, že unikol následkom jedného neobyčajného zločinu tým, že spáchal ďalší. Bol to gaskonec obrovskej postavy a telesnej odvahy a o jeho výstrelkoch kolovali tie najdivokejšie historky. Raz vraj obrátil vyšetrujúceho sudcu dolu hlavou a postavil ho na temeno, aby si prečistil hlavu. Inokedy zas bežal po Rue de Rivoli s policajtom pod každou rukou. Treba mu však priznať, že svoju fantastickú silu používal väčšinou v takýchto bezkrvavých, hoci nedôstojných scénach. Jeho skutočné zločiny boli predovšetkým dielom dôvtipu a veľkoplošných lúpeží. Každá jeho krádež bola takmer novým hriechom a každá by vydala na samostatný príbeh. On bol ten, kto v Londýne založil veľkú tyrovskú mliekarenskú spoločnosť. Bez mliekarní, bez kráv, bez vozov a bez mlieka. A predsa s tisíckami predplatiteľov. Zásoboval ich jedným jednoduchým trikom. Presúval malé bandásky s mliekom od dverí nevinných ľudí pred dvere svojich vlastných zákazníkov. On bol ten, kto udržiaval záhadnú a nepochopiteľnú korešpondenciu s mladou dámou, ktorej všetká pošta bola zachytená. A to pomocou geniálneho triku. Svoje odkazy fotografoval do miniatúrnych rozmerov a ukrýval ich na sklíčkach mikroskopu. Napriek tomu mnohé z jeho pokusov charakterizovala priam odzbrojujúca jednoduchosť. Hovorí sa, že raz v hlbokej noci premaľoval všetky čísla na domoch v celej ulici, len aby zviedol jedného cestovateľa do pasce. Úplne isté je, že vynašiel prenosnú poštovú schránku, ktorú staval na rohoch tichých štvrtí v nádeji, že do nej cudzinci vhodia poštové poukážky. A napokon bol známy ako neobyčajný akrobat. Napriek svojej obrovskej postave dokázal skákať ako kobylka a miznúť v korunách stromov ako opica. Preto keď sa veľký Valentín vydal hľadať Flambeaua, veľmi dobre vedel, že jeho dobrodružstvá sa neskončia tým, že ho nájde. Ale ako ho mal nájsť? V tejto veci si veľký Valentín ešte stále úplne neujasnil svoje predstavy. Bola však jedna vec, ktorú Flambeau napriek všetkej svojej zručnosti v prezliekaní nemohol skryť. Svoju výnimočnú výšku. Keby Valentínovo bystré oko zbadalo vysokú predavačku jablk, vysokého granátnika alebo čo je len priemerne vysokú vojvodkyňu, mohol by ich zatknúť na mieste. No v celom vlaku sa nenachádzal nik, kto by mohol byť prezlečený Flambeau. Tak ako by mačka nemohla byť prezlečená za žirafu.
Ľudí z lode už Valentín preskúmal a uistil sa, že medzi nimi Flambeau nebol. A tí, ktorí sa k ním pridali v Harwichi alebo počas cesty, sa dali s istotou obmedziť len na 6. Vo vlaku cestoval nízky železničný úradník, ktorý šiel až na konečnú stanicu. Traja pomerne nízki záhradníci, ktorí pristúpili o 2 stanice neskôr, jedna veľmi malá vdova z malého mesta v Essexe a napokon veľmi nízky rímskokatolícky kňaz z ešte menšej Essexskej dediny. Keď sa dostal k poslednému z nich, Valentín to vzdal a takmer sa rozosmiel. Malý kňaz bol priam stelesnením týchto východných rovín. Mal tvár okrúhlu a mdlú ako norfolkská knedľa, oči prázdne ako Severné more a niesol niekoľko balíčkov v hnedom papieri, ktoré zjavne nevedel udržať pohromade. Eucharistický kongres zrejme vytiahol z ich pokojného zapadákova mnohé takéto bytosti. Slepé a bezmocné ako krtkovia, ktorých práve vyhrábali zo zeme. Valentín bol skeptik v prísnom francúzskom štýle a nemohol cítiť náklonnosť k duchovným, ale mohol k ním cítiť súcit. A tento kňaz by vyvolal súcit u každého. Mal veľký ošúchaný dážnik, ktorý mu neustále padal na zem a zjavne si nevedel poradiť, ktorá strana jeho spiatočného lístka je správna. S naivnou jednoduchosťou vysvetľoval všetkým vo vozni, že musí byť opatrný, pretože v jednom zo svojich balíčkov z hnedého papiera má niečo zo skutočného striebra s modrými kameňmi. Jeho zvláštne spojenie essexskej prostoty s duchovnou jednoduchosťou neustále zabávalo Francúza, až kým sa kňaz nejako nedostal so všetkými balíčkami do Tottenhamu a nevrátil sa pre svoj zabudnutý dáždnik. Keď si vyzdvihol poslednú vec, Valentín mal dokonca dobrú vôľu a varoval ho, aby o tom striebre nehovoril každému a aby si ho chránil. Ale počas rozhovorov so všetkými Valentín neustále sledoval niekoho iného. Pozeral sa pozorne po každom, bohatom či chudobnom, mužovi či žene, kto meria aspoň 6 stôp, lebo Flambeau bol o 4 palce vyšší. Vystúpil však na Liverpool Street úplne svedomite presvedčený, že zatiaľ nezmeškal žiadneho zločinca. Potom zamieril na Scotland Yard, aby si upravil svoj úradný status a zariadil si pomoc v prípade potreby. Následne zapálil ďalšiu cigaretu a vybral sa na dlhú prechádzku po londýnskych uliciach. Keď kráčal ulicami a námestiami za stanicou, náhle sa zastavil. Bolo to podivuhodné tiché námestie, veľmi typické pre Londýn, plné náhodného pokojného ticha. Vysoké ploché domy okolo pôsobili súčasne prosperujúco aj neobývane. Centrálne námestie so stromami a kríkmi vyzeralo opustené ako zelený ostrov v tichom oceáne. Jedna zo 4 strán bola omnoho vyššia než ostatné, akoby pódium, a línia tejto strany bola prerušená jednou z obdivuhodných londýnskych architektonických zvláštností, reštauráciou, ktorá vyzerala akoby zablúdila zo štvrti Soho. Bolo to neuveriteľne príťažlivé miesto s trpasličími rastlinami v kvetináčoch a dlhými pruhovanými markízami žlto-bielej farby. Stálo zvlášť vysoko nad ulicou a v typickom londýnskom nesúrodom štýle viedlo schodisko od ulice až k vchodovým dverám. Takmer akoby požiarny únik vedúci k oknu na prvom poschodí. Valentín stál pred týmito žlto-bielými markízami, fajčil a dlho ich pozoroval. Najneuveriteľnejšie na zázrakoch je, že sa dejú. Niekoľko oblakov na oblohe sa skutočne zoskupí do tvaru jedného ľudského oka a na ceste sa strom vzpriami tak presne a zložito, že pripomína otáznik. Britský admirál Nelson zomiera v okamihu víťazstva a muž menom Williams úplnou náhodou zabije muža menom Williamson. Znie to ako akýsi infanticíd. Stručne povedané, v živote existuje prvok škriatkovej náhody, ktorý ľudia spoliehajúci sa na všedné môžu neustále prehliadať. Ako dobre vyjadril paradox Edgar Allan Poe, múdrosť by mala rátať s neočakávaným. Aristide Valentín bol nepochopiteľne Francúz. A francúzska inteligencia je inteligencia osobitná a výlučne francúzska. Nebol mysliacim strojom, pretože to je bezmozgová fráza moderného fatalizmu a materializmu. Stroj je stroj len preto, že nedokáže myslieť.
ale on bol mysliacim človekom a zároveň obyčajným človekom. Všetky jeho úžasné úspechy, ktoré vyzerali ako kúzla, boli výsledkom dôslednej logiky a jasného obyčajného francúzskeho myslenia. Francúzi ohromujú svet nie tým, že vymýšľajú paradoxy, ale tým, že dokážu dokonale uplatniť obyčajnú pravdu. Pravdu dotiahnu do extrému, ako sa to stalo počas francúzskej revolúcie. Práve preto, že Valentín chápal rozumu, poznal aj jeho hranice. Len ten, kto nič nevie o motoroch, by hovoril o jazdení bez benzínu. Len ten, kto nič nevie o rozume, by hovoril o uvažovaní bez pevných, nepopierateľných princípov. Tu však nemal žiadne pevné princípy, na ktorých by staval. Flambeau sa stratil v Harwichi a ak bol vôbec v Londýne, mohol byť čímkoľvek. Od vysokého tuláka na lúke vo Wimbledon Common až po vysokého majstra ceremónií v hoteli Metropol. V takej úplnej nevedomosti mal Valentín svoj vlastný pohľad a metódu. V takých prípadoch počítal s neočakávaným. Keď nemohol ísť racionálnou cestou, chladnokrvne sledoval cestu iracionálnu. Namiesto toho, aby šiel na tie správne miesta ako banky, policajné stanice a stretnutia, systematicky navštevoval tie nesprávne. Zaklopal na každé prázdne dvere, prešiel každú slepú uličku, vyšiel každou uličkou zatarasenou odpadom, obišiel každý polkruh, ktorý ho zbytočne odvádzal z cesty. A tento zdanlivo bláznivý postup dokázal obhájiť úplne logicky. Povedal, že ak má človek nejakú stopu, je to najhorší spôsob pátrania. Ale ak nemá žiadnu stopu, je to najlepší spôsob, pretože existuje šanca, že každá zvláštnosť, ktorá upútala pozornosť prenasledovateľa, mohla upútať aj pozornosť prenasledovaného. Niečo na tom schodisku vedúcom do obchodu a na tichu a malebnosti reštaurácie prebudilo v detektívovi vzácnu romantickú fantáziu a prinútilo ho odhodlať sa a zasiahnuť náhodne. Vyšiel po schodoch, sadol si k stolu pri okne a požiadal o šálku čiernej kávy. Bolo predpoludním a neraňajkoval. Jemný neporiadok iných raňajok na stole mu pripomínal hlad. Keď si k objednávke pridal varené vajce a pomaly si do kávy sypal cukor, stále pritom myslel na Flambeau. Spomenul si, ako Flambeau kedysi unikol. Raz pomocou nožničiek na nechty, inokedy požiarom v dome. Raz tým, že musel zaplatiť za list bez známky a raz tým, že prinútil ľudí pozerať sa cez ďalekohľad na kométu, ktorá vraj mohla zničiť svet. Valentín si myslel, že jeho detektívny mozog je rovnako bystrý ako mozog zločinca. A to bola pravda, no zároveň si plne uvedomoval, akú má nevýhodu. Zločinec je tvorivý umelec, detektív je len kritik. Povedal s trpkým úsmevom, pomaly zdvihol šálku kávy k ústam a veľmi rýchlo ju zase položil. Dal si do nej soľ. Pozrel sa na nádobu, z ktorej sa vysypal ten striebristý prášok, určite to bola cukornička. Tak jasne určená na cukor, ako je fľaša od šampanského určená na šampanské. Zamyslel sa, prečo by v nej niekto držal soľ. Obzrel sa, či tam nie sú aj nejaké iné nádoby. A áno, našiel 2 soľničky, obidve úplne plné. Možno v nich mali nejaké špeciálne korenie, pomyslel si. Odsypal z nich a bol to cukor. Potom sa rozhliadol po reštaurácii s novým záujmom, aby zistil, či nenájde aj ďalšie stopy po tom zvláštnom umeleckom vkuse, ktorý dáva cukor do soľničky a soľ do cukorničky. Okrem jednej tmavej škvrny od nejakej tekutiny na bielom papierovom obklade steny vyzeralo celé miesto úhľadne, veselo a celkom obyčajne. Zazvonil na čašníka. Keď k nemu čašník pribehol, roztrapatený a ešte trochu rozospatý v tak skoré ráno, detektív, ktorý mal zmysel pre jednoduchý humor, ho poprosil, aby ochutnal cukor a zistil, či zodpovedá vysokej povesti hotela. Výsledok bol, že čašník náhle zývol a úplne sa prebral. Robíte si tento jemný žart so zákazníkmi každé ráno? Spýtal sa Valentín. Neomrzí vás nikdy táto zábavka vymieňať cukor so soľou? Keď čašník pochopil, že ide o iróniu, začal koktať a uisťovať ho, že podnik určite nič také nemá v úmysle. Muselo ísť o nejakú veľmi zvláštnu chybu. Zdvihol cukorničku a pozrel sa na ňu. Potom zdvihol soľničku a pozrel sa aj na tú, pričom jeho tvár bola čoraz zmetenejšia.
Nakoniec sa rýchlo ospravedlnil, odbehol a vrátil sa o pár sekúnd s majiteľom podniku. Majiteľ si tiež prezrel cukorničku, potom solničku a aj jeho tvár vyzerala zmetene. Zrazu sa čašník akoby zasekol v záplave slov, ktoré sa mu drali z úst. Ja myslím, koktal horlivo. Myslím, že to boli tí dvaja kňazi. Akí dvaja kňazi? Spýtal sa Valentín. Tí dvaja kňazi, povedal čašník, čo hodili polievku o stenu. Hodili polievku o stenu? Zopakoval Valentín, presvedčený, že to musí byť nejaké zvláštne talianské prirovnanie. Áno, zvolal čašník rozrušene a ukázal na tmavú škvrnu na bielom papieri. Hodili ju tam, o stenu. Valentín sa spýtavo pozrel na majiteľa, ktorý mu prišiel na pomoc s podrobnejším vysvetlením. Áno, pane, povedal, je to úplná pravda. Hoci si nemyslím, že by to malo niečo spoločné s tým cukrom a soľou. Ráno sem prišli dvaja kňazi a dali si polievku, hneď ako sme otvorili žalúzie. Obaja pôsobili ticho a slušne. Jeden z nich zaplatil účet a odišiel. Ten druhý, ktorý sa zdal byť o niečo pomalší, sa ešte niekoľko minút zdržiaval, kým si pobalil veci. Nakoniec však odišiel. Lenže tesne predtým, ako vykročil na ulicu, úplne zámerne zdvihol svoj pohár s polievkou, z ktorého nechal polovicu a šmaril ju rovno o stenu. Bol som práve vzadu, aj čašník tam bol, takže som len stihol vybehnúť včas na to, aby som videl stenu ošpliechanú a podnik prázdny. Nespôsobilo to síce žiadnu veľkú škodu, ale bola to poriadna drzosť. Pokúsil som sa tých mužov dobehnúť na ulici, lenže boli už príliš ďaleko. Všimol som si len, že zabočili za roh do ulice Kerster Street. Detektív vyskočil na nohy, narovnal si klobúk a vzal do ruky palicu. Rozhodol sa, že v tom úplnom zmätku vo svojej mysli mu nezostáva nič iné, než nasledovať prvé čudné znamenie, ktoré sa objaví. A toto znamenie bolo naozaj dosť čudné. Zaplatil účet, roztvoril sklenené dvere a o chvíľu už rýchlym krokom odbočoval do vedľajšej ulice. Bolo šťastím, že aj v takýchto napätých chvíľach zostával jeho zrak bystrý a rýchly. Niečo vo výklade jedného obchodu mu preletelo pred očami ako záblesk, no vrátil sa, aby sa na to pozrel bližšie. Bol to obľúbený obchod so zeleninou a ovocím, kde boli tovary vystavené na otvorenom priestranstve a jasne označené menom a cenou. V dvoch najvýraznejších častiach boli dve kopy, jedna pomarančov a druhá orechov. Na kope orechov ležal kúsok kartónu, na ktorom tučným modrým kriedou stálo. Najlepšie mandarinky za 2 penny. Na pomarančoch bol rovnako jasný a presný nápis. Najlepšie brazílske orechy, 4 penny za libru. Valentín sa na tie dve tabuľky zadíval a mal pocit, že sa s týmto veľmi rafinovaným druhom humoru už stretol. A to pomerne nedávno. Upozornil červenolíceho predavača ovocia, ktorý sa nevľudne obzeral po ulici na túto chybu v označení tovaru. Predavač nepovedal ani slovo, len rýchlo preložil každú tabuľku na jej správne miesto. Detektív elegantne sa opierajúc o svoju palicu ďalej pozorne skúmal obchod a nakoniec povedal: Prosím, nehnevajte sa, že to bude znieť trochu od veci, drahý pane, ale rád by som sa vás opýtal otázku z experimentálnej psychológie a prepojenia myšlienok. Červenolíci predavač sa na neho pozrel hrozivým pohľadom, ale Valentín pokračoval veselo hojdajúc palicou. Prečo, pokračoval, sú dve tabuľky nesprávne umiestnené v obchode so zeleninou a ovocím? Alebo, ak sa nevyjadrím jasne, aké mystické spojenie prepája predstavu orechov označených ako pomaranče s predstavou dvoch kňazov, jedného vysokého a druhého nízkeho? Oči obchodníka vystúpili z tváre ako slimákovi a na okamih to vyzeralo, že sa vrhne na cudzinca. Nakoniec rozčúlene zakoktal. Neviem, čo s tým máte, ale ak ste niekto z ich priateľov, odkážte im odo mňa, že im rozbijem tie ich hlúpe hlavy. Kňazi či nie kňazi, ak mi ešte raz rozhádžu jablká. Naozaj? Spýtal sa detektív s veľkým súcitom. Naozaj vám rozhádzali jablká? Jeden z nich áno, povedal rozhnevaný predavač. Zakotuľali ich po celej ulici. Chytil by som toho blázna, keby som ich nemusel pozbierať. Akým smerom išli tí kňazi? Spýtal sa Valentín. Nahor ulicou, vľavo a potom cez námestie, odpovedal obchodník promptne. Ďakujem, odvetil Valentín a zmizol ako víla. Na druhej strane druhého námestia stretol policajta a povedal:
Toto je naliehavé, strážnik. Nevideli ste dvoch duchovných v lopatkových klobúkoch? Policajt sa začal nahlas chichotať. Videl som ich, pane. A ak sa ma pýtate, jeden z nich bol opitý. Stal uprostred cesty tak zmetený, že... Akým smerom išli? Vyštekol Valentín. Nastúpili na jeden z tých žltých autobusov tam, odpovedal muž. Tie, čo smerujú do Hampsteadu. Valentín vyťahol svoju služobnú vizitku a veľmi rýchlo povedal. Pošlite dvoch svojich mužov, nech idú so mnou po ich stopách. A prešiel cez cestu s takou nákazlivou energiou, že ťažkopádny policajt takmer okamžite poslúchol. Za necelú minútu a pol sa k francúzskemu detektívovi na opačnom chodníku pripojil inšpektor a muž v civilnom odeve. No pane, začal prvý so samozrejmou dôležitosťou a úsmevom. A kamže to? Valentín náhle ukázal palicou. Poviem vám to v tom autobuse. Povedal kľúčkovito sa vyhýbajúc spleti dopravy. Keď všetci traja zadýchaní sadli na horné sedadlá žltého autobusu, inšpektor povedal. V taxiku by sme išli 4-krát rýchlejšie. To je pravda, odvetil ich vedúci pokojne. Keby sme aspoň mali tušenie, kam ideme. A kam vlastne idete? Opýtal sa inšpektor zízajúc na neho. Valentín chvíľu zamračene fajčil a potom si odložil cigaretu a povedal. Ak viete, čo človek robí, choďte pred neho. Ale ak chcete hádať, čo robí, držte sa za ním. Odbočujte, keď odbočí on. Zastavte, keď zastaví on. Pohybujte sa tak pomaly ako on. Potom možno uvidíte, čo uvidel on a môžete konať, ako konal on. Všetko, čo môžeme, je mať oči otvorené na objavenie niečoho zvláštneho. Čo tým myslíte, čo zvláštne? Spýtal sa inšpektor. Akékoľvek zvláštne veci, odpovedal Valentín a opäť upadol do pevného ticha. Žltý autobus sa vliekol severnými ulicami, čo sa zdalo ako hodiny cesty. Veľký detektív nechcel nič viac vysvetľovať a možno jeho pomocníci pociťovali tichý a rastúci pochybný pocit o zmysle jeho misie. Možno zároveň cítili aj tichú a rastúcu túžbu po obede, pretože hodiny pomaly prechádzali bežnou obedovou dobou a dlhé cesty severných londýnskych predmestí sa naťahovali do nekonečna ako nejaký pekelný ďalekohľad. Bol to jeden z tých výletov, pri ktorých má človek stále pocit, že už konečne dorazil na koniec sveta a pritom sa ukáže, že je len na začiatku Tufnell Parku. Londýn mizol medzi špinavými krčmami a pochmúrnymi štvrťami a potom sa nepochopiteľne znovu objavil v žiarivých hlavných uliciach a hlučných hoteloch. Bolo to, ako by prechádzali 13 oddelenými nevkusnými mestami, ktoré sa len dotýkali jedno druhého. Hoci už zimný súmrak hrozil nad cestou, parížsky detektív stále sedel ticho a bdelý, sledujúc fasády ulic, ktoré prechádzali po oboch stranách vozidla. Keď prešli Camden Town, policajti takmer zaspávali. Aspoň podskočili, keď sa Valentín náhle vzpriamil, položil ruku na rameno každého z nich a zakričal vodičovi, aby zastavil. Vyleteli po schodoch na ulicu a ani sami nevedeli, prečo ich to vyrušilo. Keď sa obzreli, aby získali vysvetlenie, zbadali Valentína, ktorý víťazoslávne ukazoval prstom na jedno okno na ľavej strane ulice. Bolo to veľké okno, súčasť dlhého priečelia honosnej a zlatej krčmy, časť vyhradená pre slušné stolovanie nesúca nápis reštaurácia. Toto okno, ako všetky ostatné pozdĺž hotela, bolo z matného a zdobeného skla. No v jeho strede sa nachádzala veľká čierna diera po rozbití, ako hviezda v ľade. Naše znamenie, konečne! Zakričal Valentín mávajúc palicou. Miesto s rozbitým oknom. Aké okno? Aké znamenie? Spýtal sa jeho hlavný pomocník. Prečo a aký dôkaz je, že to má s nimi niečo spoločné? Valentín takmer zlomil svoju bambusovú palicu hnevom. Dôkaz! Zakričal. Bože môj, človeče, vy chcete dôkaz? Samozrejme, šance sú 20:1, že to s nimi nemá nič spoločné. Ale čo iné môžeme robiť? Nevidíte, že musíme buď sledovať jednu bláznivú možnosť, alebo sa vrátiť domov do postele? Rázne vtrhol do reštaurácie nasledovaný svojimi spoločníkmi a o chvíľu už všetci sedeli pri malom stolíku na oneskorenom obede a pozerali sa na hviezdicovitú prasklinu rozbitého okna zvnútra. Ani tak im to však veľa nenapovedalo. Vidím, že vám rozbili okno, poznamenal Valentín, keď platil účet. Áno, pane, odpovedal čaštník, sklonený nad drobnými, ktoré počítal.
Valentín mu bez slova pridal obrovské prepitné. Čašník sa narovnal s miernym, no zreteľným oživením v tvári. Áno, je to tak, povedal. Veľmi zvláštna vec, pane. Naozaj? Povedzte nám o tom, ozval sa detektív s ľahostajnou zvedavosťou. No, začal čašník. Prišli sem dvaja páni v čiernom. Cudzinci, farári, čo sa tu všade potulujú. Dali si lacný a tichý obed a jeden z nich zaplatil a odišiel. Ten druhý sa už chystal za ním, keď som sa znovu pozrel na drobné a zistil som, že mi zaplatili viac. Takmer 3-krát toľko. Hej, hovorím tomu, čo už takmer vyšiel z dverí. Zaplatili ste mi priveľa. Naozaj? Odvetil celkom pokojne. Zobral som účet, aby som mu to ukázal, no a v tom to prišlo. Úplne ma to odrovnalo. Čo ty myslíte? Spýtal sa inšpektor. No prisahal by som na 7 Biblií, že som na účet napísal 4 šilingy. Ale teraz som zistil, že som tam dal 14, úplne jasne ako deň. No a čo potom? Zvolal Valentín, pomaly sa pohybujúc, no s horiacimi očami. Ten farár pri dverách úplne pokojne odvetil. Prepáčte, že zmiatam vaše účty, ale to je za to okno. Aké okno? Spýtal som sa. To, ktoré sa chystáme rozbiť. Odpovedal a svojim dážnikom rozbil to prekliaté okno. Všetci traja prítomní vykríkli. Inšpektor si potichu povedal. Ideme za ušlými bláznami? Čašník pokračoval, evidentne pobavený celou absurdnou príhodou. Na chvíľu som bol úplne zmetený. Nevedel som, čo robiť. Ten muž vyšiel z podniku a hneď za rohom sa pripojil k svojmu priateľovi. Potom išli tak rýchlo po Bullock Street, že som ich nestihol, hoci som bežal, aby som ich dobehol. Bullock Street, povedal detektív a vystrelil po tej ulici rovnako rýchlo ako zvláštna dvojica, ktorú prenasledoval. Ich cesta ich zaviedla do úzkych tehlových uličiek, ktoré vyzerali ako tunely. Bolo tam málo svetiel a ešte menej okien. Celé to pôsobilo, ako by tie ulice tvorili len zadné steny všetkých domov v okolí. Súmrak hustol a aj skúseným londýnskym policajtom už nebolo celkom jasné, kam vlastne kráčajú. Inšpektor sa však domnieval, že napokon dorazia niekde k Hampstead Heath. Zrazu sa v modrastom prítmi rozžiarilo okno osvetlené plynovou lampou. Svietilo do tmy ako reflektor. Valentín sa na okamih zastavil pred malým, nápadne pestro vyzdobeným obchodíkom so sladkosťami. Po krátkom váhaní vošiel dnu. Postavil sa vážne medzi farebné poháre s cukríkmi a veľmi starostlivo si kúpil 13 čokoládových cigár. Bolo vidno, že sa na niečo chystá. No nakoniec sa ukázalo, že to ani nebude potrebné. Úhľadná, trochu hranatá a postaršia mladá žena v obchode si jeho elegantný zjav všimla len zo zvyku bez skutočného záujmu. No keď zbadala, že vo dverách za ním stojí muž v modrej policajnej uniforme, v očiach sa jej zrazu objavil záujem. Och, povedala. Ak ste prišli kvôli tomu balíku, ten som už poslala. Balíku? Zopakoval Valentín a tentoraz sa na ňu pozrel spýtavo on. Myslím ten balík, čo tu nechal ten pán, ten duchovný. Pre pána, zvolal Valentín a naklonil sa dopredu tentoraz už s úprimným záujmom. Pre lásku nebeskú povedzte nám presne, čo sa stalo. No, začala žena trochu neisto. Tí duchovní prišli asi pred pol hodinou. Kúpili si pár mentoliek, trochu sa porozprávali a potom odišli smerom na Heath. Ale o chvíľu sa jeden z nich vrátil do obchodu a povedal. Nenechal som tu balíček? No pozerala som sa všade, ale nikde som ho nevidela. Tak povedal. Nevadí, ale ak by sa náhodou našiel, prosím pošlite ho na túto adresu. A nechal mi adresu aj šiling za námahu. A veru, hoci som si myslela, že som prehľadala celý obchod, nakoniec som ten hnedý papírový balíček našla. Tak som ho teda poslala na adresu, ktorú mi dal. Teraz si už presne nepamätám, kam to bolo, niekde vo Westminsteri. Ale keďže sa to zdalo byť také dôležité, pomyslela som si, že možno práve kvôli tomu prišla polícia. To teda áno, povedal Valentín stručne. Je Hampstead Heath blízko? Choďte rovno asi 15 minút, odpovedala žena. A dostanete sa priamo na otvorené priestranstvo. Valentín okamžite vybehol z obchodu a začal utekať. Ostatní detektívy ho nasledovali pomalším, neochotným klusom. Ulica, ktorou išli, bola úzka a temná, takže keď z nej zrazu vyšli na veľké otvorené priestranstvo pod oblohou, prekvapilo ich, že večer je ešte stále svetlý a jasný.
Nad nimi sa rozprestierala obloha s jemným zelenkastým odtieňom, ktorá sa pri západe menila na zlatú. Medzi čoraz tmavšími stromami a vzdialenými kopcami sa rysovali fialové tiene. Zelenkavé svetlo oblohy bolo ešte dosť silné na to, aby sa na nej zablísli prvé 2-3 hviezdy. Z celého dňa zostával už len úzky pás zlatého svetla, ktorý sa trblietal nad okrajom Hampsteadu a nad údolím, ktoré miestni nazývajú Vale of Health. Ľudia, ktorí sem prišli na prechádzku, sa ešte úplne nerozišli. Na niektorých hlavičkách ešte sedeli dvojice a z diaľky bolo sem tam počuť výkrik dievčaťa, ktoré sa ešte hojdalo na hojdačke. Nebo postupne tmavlo a žiarilo stále hlbšími farbami, zatiaľ čo ľudské postavy pod ním pôsobili obyčajne a bezvýznamne. Keď Valentín stál na svahu a díval sa dolu do údolia, zbadal to, čo hľadal. Medzi tmavými skupinkami ľudí v diaľke bola jedna, ktorá sa nehýbala. Dvaja muži oblečení ako kňazi. Aj keď vyzerali z diaľky ako malé postavy, Valentín si všimol, že jeden z nich je oveľa menší. Ten druhý sa síce mierne hrbil a pôsobil nenápadne, ale aj tak bolo jasné, že je veľmi vysoký, určite viac než 6 stôp. Zovrel zuby a vykročil vpred, netrpezlivo točiac paličkou v ruke. Keď sa priblížil natoľko, že sa dve čierne postavy pred ním zväčšili ako pod obrovským mikroskopom, všimol si niečo, čo ho zarazilo. A pritom to tak trochu čakal. Nech bol ten vysoký kňaz ktokoľvek, o totožnosti toho menšieho nebolo pochýb. Bol to jeho známy z vlaku do Harwichu. Nízky zavalitý farár z Essexu, ktorého predtým varoval, aby si dával pozor na svoje hnedé papierové balíčky. Až do tohto bodu všetko zapadalo logicky a dávalo zmysel. Valentín sa totiž už ráno pri svojom pátraní dozvedel, že istý farár Brown z Essexu vezie do Londýna strieborný kríž so zafírmi. Relikviu značnej hodnoty, aby ju ukázal zahraničným kňazom na kongrese. To bol bez pochýb ten spomínaný strieborný predmet s modrými kameňmi. A farár Brown bol teda nepochybne ten malý nemotorný kňaz z vlaku. A nebolo vôbec prekvapujúce, že sa to dozvedel aj Flambeau. Ten mal predsa spôsob, ako sa dozvedieť všetko. Rovnako nebolo nič zvláštne na tom, že keď sa Flambeau dopočul o kríži zo zafírmi, pokúsil sa ho ukradnúť. To bolo úplne prirodzené vzhľadom na jeho povahu. A vôbec nebolo prekvapujúce ani to, že si s tým naivným kňazom s dážnikom a balíčkami robil čo chcel. Bol to totiž typ človeka, ktorého by ktokoľvek mohol viesť na povrázku až na severný pól. Nebolo teda nič zvláštne na tom, že ho Flambeau, prezlečený za iného kňaza, vlákal až na Hampstead Heath. Zločin bol teda jasný. Detektív síce ľutoval kňaza pre jeho bezmocnosť, ale zároveň takmer pohrdal Flambeaum, že sa vôbec znížil k využitiu tak dôverčivej obeti. Keď si však Valentín premietol všetko, čo sa medzi tým stalo, všetko, čo ho doviedlo až k jeho triumfu, lámal si hlavu, aby našiel čo je len najmenšiu logiku alebo súvislosť. Čo malo ukradnutie modrostrieborného kríža od kňaza z Essexu spoločné s hádzaním polievky na tapetu? Čo to malo spoločné s tým, že niekto nazýval orechy pomarančami, alebo že najprv zaplatil za rozbité okno a až potom ho rozbil? Bol na konci svojho pátrania a predsa mal pocit, že mu chýba stred celého príbehu. Keď sa mu niekedy, čo bolo zriedkavé, nepodarilo vyriešiť prípad, väčšinou mal aspoň stopu, ale unikol mu páchateľ. Tento raz chytil páchateľa, ale stopu stále nechápal. Dve postavy, ktoré prenasledovali, sa plazili ako čierne muchy po obrovskom zelenom svahu kopca. Zdalo sa, že sú hlboko ponorené do rozhovoru a možno si ani neuvedomovali, kam kráčajú. Bolo však isté, že smerujú do divokejších a tichších častí Hampstead Heathu. Ich prenasledovatelia sa k ním postupne približovali, no museli pritom zaujať dosť nedôstojné polohy. Krčili sa za stromami, schovávali za kríkmi a miestami sa dokonca plazili po zemi po vysokej tráve. Vďaka tomu sa im podarilo dostať sa tak blízko, že začuli tichý šum rozhovoru medzi oboma kňazmi. Nerozumeli však žiadnym slovám. Jediné, čo opakovane počuli, bolo slovo rozum, vyslovené tenkým, skoro detským hlasom. Keď prešli cez prudkú priehlbinu a husté krovie, detektívi úplne stratili z dohľadu dve postavy, ktoré sledovali. 10 nekonečných minút márne hľadali ich stopy, kým ich napokon znovu nenašli.
Viedli po obvode veľkého kopca, ktorý sa týčil nad nádhernou, no opustenou krajinou zapadajúceho slnka. Pod stromom na tomto krásnom, no zanedbanom mieste stála stará, rozheganá drevená lavička. Na nej sedeli dvaja kňazi a vážne sa spolu rozprávali. Na obzore sa ešte držali zlaté a zelené odtiene zapadajúceho svetla, ale obloha nad nimi sa pomaly menila z pávovo-zelenej na pávovo-modrú a hviezdy začínali žiariť ako skutočné drahokamy. Valentín mlčky naznačil svojim spoločníkom, aby sa stíšili a opatrne sa prikradol za veľký rozkonárený strom. Tam v úplnom tichu sa postavil a po prvý raz začul slová, ktoré si tí zvláštni kňazi medzi sebou vymieniali. Po minúte a pol počúvania sa ho zmocnila diabolská pochybnosť. Možno oboch anglických policajtov zatiahol na pustú nočnú pláň s úlohou rovnako nerozumnou, ako keby hľadali figy medzi bodliakmi. Dvaja kňazi totiž hovorili presne ako kňazi. Pobožne, vzdelane a pokojne o tých najvznešenejších záhadách teológie. Malý kňaz z Essexu hovoril jednoduchšie s okrúhlou tvárou obrátenou k čoraz jasnejším hviezdam. Druhý rozprával so sklopenou hlavou, ako by nebol hoden na ne vôbec pozerať. Takáto nevinná kňazská debata by sa nedala počuť ani v bielom talianskom kláštore alebo v čiernej španielskej katedrále. Prvý útržok, ktorý zachytil, bol koniec jednej z vied otca Browna. Čo v skutočnosti mysleli v stredoveku, keď tvrdili, že nebesá sú nezničiteľné. Vyšší kňaz prikyvol so sklonenou hlavou a povedal: Áno, títo moderní neveriaci sa spoliehajú na svoj rozum, ale kto sa pozrie na tie milióny svetov a nepocíti, že nad nami môžu existovať úžasné vesmíry, kde je rozum úplne nerozumný? Nie, odvetil druhý kňaz. Rozum je vždy rozumný aj v najvzdialenejších kútoch vesmíru, aj na samých hraniciach sveta. Viem, že ľudia obvinujú cirkev, že rozum potláča, ale je to presne naopak. Len cirkev dáva rozumu skutočnú váhu. Jedine ona učí, že aj sám Boh je viazaný zákonmi rozumu. Druhý kňaz pozdvihol svoju prísnu tvár k posiatému nebu a povedal: A kto vie, či v tom nekonečnom vesmíre? Len fyzicky nekonečnom, prerušil ho malý kňaz a náhle sa obrátil. Nie nekonečnom, takže by sa dalo uniknúť zákonom pravdy. Valentín si za stromom zlostne trhal nechty. Mal pocit, ako by počul posmešky anglických detektívov, ktorých priviedol až sem len na základe šialenej domnienky. A teraz tu všetci len počúvajú metafyzické táraniny dvoch mierumilovných starých kňazov. Vo svojej netrpezlivosti dokonca prepočul dlhú odpoveď vyššieho kňaza a keď opäť začal vnímať, hovoril už zasa otec Brown. Rozum a spravodlivosť platia aj na tých najvzdialenejších a najosamelejších hviezdach. Pozrite sa na ne. Nevyzerajú ako samostatné diamanty a zafíry? Môžete si predstaviť akékoľvek šialené svety, kde sú lesy z diamantov s listami z drahokamov, alebo mesiac, ktorý je obrovským modrým zafírom. Ale ani takáto vesmírna predstava by nezmenila nič na rozume a spravodlivosti. Aj keby ste stáli na plánine z opálu a pod útesmi z perlete. Stále by tam stála tabuľa s nápisom Nepokradneš. Valentín sa práve chystal vstať z neprirodzene skrčenej polohy a potichu sa odplížiť, zasiahnutý uvedomením, že urobil najväčšiu chybu svojho života. No čo si v tichu vysokého kňaza ho prinútilo zostať? Až keď ten konečne prehovoril, s hlavou sklopenou a rukami položenými na kolenách, povedal jednoducho: Myslím si, že iné svety môžu byť možno vyššie ako náš rozum. Tajomstvo neba je nepochopiteľné a ja nemôžem len pokorne skloniť hlavu. Potom stále so skloneným čelom a bez najmenšej zmeny v hlase či držaní tela dodal: A teraz mi prosím odovzdajte ten svoj zafírový kríž. Sme tu sami a mohol by som vás roztrhať ako slamenú bábku. Nezmenený hlas a pokojné správanie dodali tej šokujúcej zmene v reči zvláštnu hrozivú silu. No strážca relikvie sa len mierne otočil sotva o kúsok. Jeho tvár, stále obrátená k hviezdam, pôsobila trochu prostodušne. Možno vôbec nepochopil, čo sa práve stalo, alebo pochopil až príliš dobre a ostal sedieť nehybne od strachu. Áno, povedal vysoký kňaz tým istým tichým hlasom bez akejkoľvek zmeny v držaní tela. Áno, ja som Flambo. Po krátkej odmlke dodal: Tak čo, dáte mi ten kríž? Nie.
Odpovedal druhý a to jednoslabičné slovo znelo zvláštne, neobvykle, možno až znepokojivo. Flambeau náhle odhodil všetky svoje falošné kňazské maniere, oprel sa dozadu na lavičke a zasmial sa. Ticho, ale dlho. Vraj nie, zvolal. Nedáte mi ho vy pyšný prelát. Nedáte mi ho vy malý naivný celibátny svetuškár. Viete, prečo mi ho nedáte? Pretože ho už mám tu, vo vlastnom vrecku na hrudi. Malý muž z Essexu obrátil v šere tvár, ktorá pôsobila trochu zmetene a opýtal sa nesmelo s akousi bojazlivou úprimnosťou. Ste si istí? Flambeau vybuchol od smiechu. Naozaj vy ste ako postava z nejakej lacnej frašky, zvolal. Áno, vy hlupák, som si úplne istý. Mal som toľko rozumu, že som urobil duplikát toho pravého balíčka. A teraz, drahý priateľu, vy máte tú napodobeninu a ja mám skutočné šperky. Starý trik, otec Brown, veľmi starý trik. To áno, povedal otec Brown a prešiel si rukou po vlasoch s tým istým zvláštnym roztržitým výrazom. Áno, už som o tom počul. Ten obor zločinu sa náhle naklonil k malému vidieckému kňazovi s istým zábleskom záujmu v očiach. Už ste o tom počuli? Spýtal sa. A kde, prosím vás? No samozrejme nemôžem vám povedať jeho meno, povedal jednoducho malý muž. Bol to kajúcnik, viete. Žil si celkom dobre takmer 20 rokov len vďaka triku s duplikátmi hnedých papierových balíčkov. A tak, keď som vás začal podozrievať, hneď som si spomenul na spôsob, akým to robil on. Začali ste ma podozrievať? Zopakoval Flambeau s ešte väčšou intenzitou. Naozaj ste mali toľko dôvtipu, že ste ma začali podozrievať len preto, že som vás zaviedol sem na túto pustú časť vresoviska? Nie, povedal Brown s ospravedlňujúcim tónom. Viete, podozrieval som vás už vtedy, keď sme sa prvýkrát stretli. Tu ten malý vyčnilok na rukáve. Tam, kde ľudia ako vy nosíte ten ostnatý náramok. Ako do čerta? Vykrikol Flambeau. Práve vy viete, že existujú nejaké ostnaté náramky. Mal som jednu skupinku veriacich, povedal otec Brown a zdvihol obočie s trochu nevinným výrazom. Keď som bol kaplánom v Hartlepoole, stretol som 3 ľudí, ktorí nosili ostnaté náramky. Takže som od začiatku podozrieval vás a postaral som sa, aby bol kríž v bezpečí. Musím priznať, že som vás sledoval. Nakoniec som videl, ako ste vymenili balíčky. Potom som ich znovu prehodil späť a ten správny som nechal tam, kde mal byť. Nechali ste ho tam, kde? Zopakoval Flambeau a poprvýkrát v jeho hlase zaznela aj iná tónina okrem triumfu. Nuž, bolo to takto, povedal malý kňaz, hovoriac rovnako nenútene. Vrátil som sa do toho obchodu so sladkosťami a spýtal som sa, či som tam nenechal balíček. Dal som im konkrétnu adresu, ak by sa našiel, kam ho majú poslať. Nuž, vedel som, že som ho tam nenechal, ale keď som opäť odchádzal, položil som ho tam. Takže namiesto toho, aby bežali za mnou s tým cenným balíkom, poslali ho rovno k môjmu priateľovi do Westminsteru. Potom dodal trochu smutne. Toto som sa tiež naučil od jedného chudobného muža v Hartlepoole. Robil to s kabelkami, ktoré kradol na železničných staniciach, ale teraz je v kláštore. Ach, človek sa veľa dozvie. Dodal, opäť si rukou prešiel po hlave s rovnakým akýmsi bezradným ospravedlnením. Nemôžeme si pomôcť, sme kňazi. Ľudia nám takéto veci hovoria. Flambeau vytrhol z vnútorného vrecka balíček zabalený v hnedom papieri a roztrhal ho na kúsky. Vo vnútri nebolo nič, iba papier a olovené tyčinky. Vyskočil na nohy s obrovským gestom a zvolal. Neverím vám! Neverím, že taký hlupák ako ste vy by dokázal všetko toto zariadiť. Verím, že máte stále tie veci pri sebe a ak mi ich nedáte, no, sme tu sami, tak si ich vezmem násilím. Nie, povedal otec Brown pokojne a tiež sa postavil. Násilím určite nie. Po prvé, pretože ich naozaj už nemám a po druhé, pretože tu nie sme sami. Flambeau sa zastavil uprostred kroku. Za tým stromom, povedal otec Brown ukazujúc prstom. Sú 2 silní policajti a najlepší detektív na svete. Pýtate sa, ako sa sem dostali? No ja som ich sem priviedol, samozrejme. A ako som to spravil? Ak chcete, poviem vám. Keď pracujeme medzi kriminálnymi živlami, musíme poznať 20 takýchto trikov.
No, nebol som si istý, či ste zlodej a nebolo by vhodné spôsobiť škandál proti jednému z našich kňazov. Tak som vás len otestoval, aby som videl, či sa niečím neprezradíte. Muž zvyčajne spraví malú scénu, keď nájde soľ v káve. Ak sa neozve, má nejaký dôvod mlčať. Ja som zamenil soľ a cukor a vy ste mlčali. Človek sa zvyčajne ohradí, ak je jeho účet 3-krát vyšší. Ak ho zaplatí, má nejaký motív, prečo chce zostať nepovšimnutý. Ja som zmenil váš účet a vy ste ho zaplatili. Zdalo sa, že celý svet očakáva, že Flambeau vyskočí ako tiger. Ale on akoby bol zastavený kúzlom. Bol ohromený a zároveň nesmierne zvedavý. Nuž, pokračoval otec Brown s ťarbavou jasnosťou. Keďže vy ste nechceli zanechať žiadne stopy pre políciu, samozrejme, že to musel urobiť niekto iný. Na každom mieste, kam sme prišli, som sa postaral, aby som urobil niečo, o čom sa bude hovoriť po zvyšok dňa. Nenarobil som veľa škody. Zašpinená stena, vysypané jablká, rozbité okno, ale kríž som zachránil. Kríž bude vždy zachránený. Už je vo Westminsteri. Trochu sa čudujem, že ste ho nezastavili tým oslím piskotom. S čím, prosím vás? Spýtal sa Flambeau. Som rád, že ste o tom nikdy nepočuli, povedal kňaz a urobil znechutenú grimasu. Je to hnusná vec. Som si istý, že ste príliš dobrý človek na to, aby ste sa zaplietol s takzvanými mafiánmi píšťalkármi. Ja by som im nedokázal čeliť ani pomocou mafiánov škvrnitých. Nemám na to dosť silné nohy. O čom to do frasa hovoríte? Vyhrkol Flambeau. No myslel som si, že aspoň škvrnitých poznať budete, povedal otec Brown s prekvapeným potešením. Tak to teda nie ste až tak stratení, ako som si myslel. Ako do čerta poznáte všetky tie hrôzy? Zvolal Flambeau. Na okrúhlej prostoduchej tvári jeho duchovného protivníka sa miehol tieň úsmevu. Ach, asi tým, že som celibátny svetuškár, povedal otec Brown pokojne. Nikdy vám nenapadlo, že človek, ktorý nerobí takmer nič iné, len počúva skutočné hriechy ľudí, asi nebude celkom nevedomý o zle, ktoré v nich je. Ale úprimne, aj iná stránka mojej práce mi ukázala, že určite nie ste kňaz. Aká stránka? Spýtal sa zlodej takmer s otvorenými ústami. Útočili ste na rozum, povedal otec Brown. A to je zlá teológia. Keď sa obrátil, aby pozbieral svoje veci, spod sumrakom zahlených stromov vystúpili 3 policajti. Flambeau bol umelec aj gentleman. Ustúpil o krok a hlboko sa poklonil Valentínovi. Nekláňajte sa mne, môj priateľu, povedal Valentín jasným pevným hlasom. Obaja sa skloňme pred našim majstrom. A obaja na chvíľu stáli s odkrytými hlavami, zatiaľ čo malý kňaz Essexu sa zmetene obzeral hľadajúc svoj dážnik. Ďakujem, že ste počúvali až do konca. Ak sa vám audio páčilo, poteší ma, ak ma podporíte lajkom a odberom.